A vy ešte neviete, kam do školy s vašim prváčikom? Dnes si predstavíme jednu malú školu s veľkým donboskovým srdcom. Preveríme si aj učiteľov, vyučovacie metódy aj postupy priamo na hodinách na 1. stupni. Dnes vám predstavíme aj tieto témy. Ukážeme vám silu behacieho diktátu, matematiku hejného metódou, na vyučovanie k prvákom sa prišli pozrieť aj predškoláci, k prvopisu cez guľovací diktát prezradíme, na čo máme špeciálneho pedagóga. Milí rodičia, pamätáte sa na časy, kedy ste drali lavice vy? Určite pri písaní diktátov bolo počuť muchy. My pri diktátoch beháme po celej triede, aby sme sa naučili vybrané slová, čítať s porozumením a trénovať si pamäť. Dneska si zahráme behací diktát, rozdelíme sa do 4 skupín, každá skupina súťaží spolu. Hľadáme na kartičkách jednotlivé vety, v ktorých je použité vybrané slovo po V. Ak nie je síce slovo s B, ale s mäkkými, to nepíšeme. Zapíšem, koľko si pamätám a vybieha druhý z týmu. Ten dopíše vetu a hľadáme ďalšiu. A takto, dokiaľ nenájdeme 4 vety, v ktorých boli použité vybrané slová po B. Rozumieme? My sme v tejto chvíli išli si opravovať, ale ak treba, o chvíľočku bude zvoniť. Viete, čo má spoločné autobus a mucholapka? Nie? Škoda. Matika hejného metódou je neuveriteľná zábava. Uschopňuje nás hľadať vlastné riešenia aj logicky myslieť. Takže máme tu už pripravené 2 zapisovateľky, ktoré budú zapisovať body. Ideme si zopakovať teda našu násobilku, ktorú už veľmi dobre viete. Môžeme začať? Áno! Takže prvý príklad. 5x3. Výborne, Kamilka. 7x3. Výborne, 5x2. Jakub. 9x4. 36. Výborne, 0x0. Výborne, Jakub, Kamilka. 1x6. No super. 2x5. 3x3. Výborne. 9x2. No super. 1x6. 7x3. 9x2. Ideme si zahrať autobus? Autobus je jedno z matematických prostredí, ktoré používame na našej hodine matematiky. Na prvej zastávke nastúpi prvý cestujúci a ďalší cestujúci. Dvere sa zatvárajú, autobus odchádza na druhú zastávku. Na zastávke B vystúpi prvý cestujúci a nastúpi prvý cestujúci a ďalší cestujúci. Toto prostredie majú deti veľmi radi. Učíme sa tam ščitovať, odčitovať, prácu s tabuľkou, logicky myslieť, orientovať sa v tabuľke a hlavne deti majú z toho radosť, lebo je to pohybová hra. Teraz ma zaujíma, že koľkí cestujúci vystúpia na konečnej zastávke. 1, 2, 3, 4, 5. Deti, kto mal 5 cestujúcich? Šikovníci.
Na naše zábavné vyučovanie sa prišli pozrieť aj škôlkári. Veľmi rýchlo sa zapojili do našich hier. Pričom ani oni sami netušili, koľko nových vecí sa pri hrách naučili. Poďte sa sami na to pozrieť. S prvákmi sme privítali deti z materskej školy svätej Alžbety, ktoré sa prišli pozrieť na prácu našich prváčikov. My sme si pre vás pripravili, že vám ukážeme, čo už teda prváci vedia a čo robia v tej prvej triede. Ukážeme vám, ako vieme čítať napríklad. Dobre? Kto nám začne? Hanka. Dobre, tak Hani, začni. Mám rád risotto. Kazimír má zlý zvyk. Dobre, super, Adamko. Deti, na tejto tabuli máme hru Muchy so slabikami. Ja poviem slabiku a vy rýchlo musíte nájsť a capnúť mucholapkou. Pri tejto hre je vždy veľká zábava. Veľa múch nám sem nalietalo. Mú. Super, Hanka. Ma. Janko našiel. Ja. No, super, skoro rovnako. Dáme si slabiku. Te. Výborne, Tadeáško. Slabiku je. Výborne, Tereska našla. Predškoláci nezaostávali a taktiež nám ukázali, čo už všetko vedia a ukázali nám, že už poznajú aj písmenka a čísla. Pohľadajte písmeno A. Výborne, Matiasko, výborne. Písmenko I. Výborne. Písmenko M. Výborne, super. To je žltej farby. Popozerajte. No, super, výborne. Predškolákom sme pripravili hru Pexeso. Hra ich veľmi zaujala a k písmenku, ktoré si vybrali, museli nájsť obrázok na to písmenko. Tak skúste pohľadať obrázok, ktorý bude začínať na písmeno A. Výborne, spoj. Výborne. Čo si našla? Aký obrázok? Auto. Auto. No, aké písmenko si vybral? R. Tak skús popozerať a podaj ho chlapčekovi, Tomáškovi. Tomáško, čo je na obrázku? Rak. Začína na R? Výborne. Ešte, či tam nemáme I obrázok? I. Tak skús pohľadať, či je tu nejaký obrázok. Super, čo si našla? I ako ihlu. Výborne. Deti, teraz ukážeme predškolákom, ako už viete krásne písať písmom Comenia Script. Budem vám diktovať písmenká, slová, vy ich budete písať a potom ich pôjdete vašim kamarátom ukázať. Z hejného matematiky im ukázali prostredie autobus, pri ktorom museli veľmi pozorne počítať a že sa im to podarilo, o tom nie je pochyb. Dvere autobusu sa otvárajú a vystupujú. Jeden cestujúci, ďalší cestujúci a nastupujú. Prvý cestujúci, ďalší cestujúci, ďalší cestujúci a ďalší cestujúci. Predškoláci nám tiež ukázali, čo všetko už oni vedia. Poznali už písmenká a čísla. Spolu s prvákmi sa potom zahrali rôzne hry a v triede vládla super nálada. No tak, číslo 8. Výborne. Číslo 3. A číslo 0. Výborne. Dobre. Super, ovládate čísla. Dospeláci, pamätáte sa ešte na časy, ako sa učitelia na vás hnevali, keď ste odhodili papierik na zem? Dnes sa s papierikmi odhadzujeme aj s pani učiteľkou. Naučíme sa tak ďalšie nové učivo zo slovenčiny. No nebojte sa, nezabúdame ani na triedenie odpadu. Zahráme si guľovačku? Narobím snehové gule, takže ideme na to. Môžeme začať.
Guľovačka je to pravopisné cvičenie, kde úlohou žiakov je zdvihnúť zo zeme ktorúkoľvek guľu, najlepšie tá, ktorá je najbližšie, prečítať si, čo je na tom papieriku napísané, doplniť tam samohlásku alebo dvojhlásku o, potom následne to slovíčko gramaticky správne zapísať na svoj papier v nejakom určitom časovom horizonte a potom sa na záver tie slovíčka ščítajú, ale len tie slová, ktoré sú napísané gramaticky správne. Čiže tento diktát je pre deti taký zaujímavejší tým, že sú v pohybe, majú pohyb a plus ešte to slovíčko tam majú skoro celé napísané. Oni musia len si to slovíčko zapamätať a doplniť tam tú jednu samohlásku. Čiže je to oveľa ľahšie pre nich. Žiak si musí uvedomiť, že niektoré slová boli také, že kde sa dali doplniť aj samohlásky, aj spoluhlásky, ale to dieťa si muselo predstaviť v pamäti, že čo je samohláska, čo je spoluhláska a mohlo doplniť len samohlásku alebo tú dvojhlásku o. Čiže takýmto spôsobom sme si zopakovali aj samohlásky. Kontrolujte si, či ste dali aj dlžeň, mäkčeň. Naša škola rodinného typu má okrem asistentov aj špeciálneho pedagóga. Ten nám pomáha odhaliť v nás náš skrytý potenciál. Panda. Panda. Auto. Okno. Oblek. Korytnačka. Autobus. Sova. Super. Ideme si najskôr prečítať a zakružkujeme obrazok, ktorý je spomínaný vo vete. Páči sa, prečítaj nám vetu. Suseda zavára jahody. Super. No máme vetičku. Pavúky chytajú muchy do siete. A tuto ideme vyberať slovo, ktoré by sa nám hodilo dopísať do vety. Mama kúpila Mišovi nové papuče. A pozri na to slovo, ešte raz prečítaj. Novú harmoniku. Výborne. V tejto úlohe sa nám slova vo vete spojili a vytvorili jedno veľké slovo. Tvojou úlohou je zistiť, aké slova sú v tej vete. Skús sa na to pozrieť. Ja malujem. Tu už nemáme M. No nám patrí k tomu motýlovi. Aké máme slovo? Jana maluje motýlia. Motýl. Super, ty si na to prišiel. Jana maľuje motýla. Mojou úlohou špeciálneho pedagóga je podporovať žiakov v tom, aby odhalili svoju jedinečnosť. Nie je dôležité poukazovať na to, čo im nejde, na ich slabé stránky, ale práve naopak. Veľmi dôležité je podporovať ich v tom, v čom sú výnimoční. Iba vďaka tomu sa budú v škole cítiť šťastní a úspešní. Kytica je vo vázi. Vázu. Váze. Výborne, super. Ešte neodchádzajte, budú vás čakať aj tieto témy. Zábava na dotykovej angličtine, loptu zameníme za korčule, v prípade choroby pripojíme žiaka na vyučovanie online a nakoniec sa pozrieme na odkaz Dona Boska. How are you or how do you do? Odpoveď už na to vieme. Aj z toho Bridge si zakričíme. Na menší strip povzbudíme, lebo angličtina v našom srdci drieme. Because we are Don Bosco family. My na našej škole učíme deti z učebníc a pracovných zošitov, ale učíme ich zároveň aj hravou formou a tie deti potrebujú striedať aktivity. Strawberry. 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 Melon.
sme sa učili nové slovíčka hravou formou, že sme si ich podávali nejaké virtuálne veci a deti opakovali po mne, čo to je. I don't like strawberry ice cream. I like melon ice cream. I drink it every lesson. It's no. I have it here. It's brown, it's hot. Coffee, excellent. Touch your knee with your nose. With your nose. Dobre. Deti sa dotýkali svojich častí tela potom navzájom, to ich veľmi baví, boli z toho nadšené, že si mohli sa navzájom dotýkať napríklad nosa alebo kolien. Touch your ears. Touch your nose. Touch your shoulders. Touch your nose with your toe. Touch your nose. Touch your neck. Tickle, tickle. Thirsty. Thirsty. Tired. Tired. Angry. Angry. Sad. Sad. Happy. Happy. Zora, you are tired. You are angry. You are thirsty. You are hungry. Can I open a window? Yeah, open the window, please. Touch the rubber. Touch the brush. Na tom koberci sa hneď učia slovnú zásobu, ktorá tam je na začiatku. Žiaci si už pamätajú tie názvy, takže oni hovorili pokyny svojim spolužiakom. Touch a book. Touch your book with your ear. Ear. Jump. Jump. Run. Climb. Climb. Climb up the tree. Ride a bike. Povedz, lyžuj. Ski. Ride a horse. Druháci sa učia už aj slovesa, ako napríklad bežať, plávať, jazdiť na koni. A najlepšie si ich zapamätajú tým štýlom, že ich opakujú. Text aj najlepšie zapamätajú. Myslím si, že hlavne v tých nižších triedách sa deti lepšie naučia tú slovnú zásobu prirodzeným spôsobom. Keď sa hrajú, keď sa tých vecí dotýkajú. Pritom si samozrejme robia knihu a pracovný zošit, lebo nemôžeme sa celú hodinu len hrať. A myslím si, že si to aj dlhšie pamätajú. Hot. Hot. Cold. Cold. Fingers up. Fingers up. Hungry. Hungry. Thirsty. Thirsty. Tired. Tired. Angry. Angry. Sad. Sad. Happy. Happy. Kto šetrí, má za 3. A kto necvičí, tak má za 5. Pohyb je pre nás žiakov veľmi dôležitý, preto ste určite zvedaví, ako to naša škola zvláda bez telocvične. Keďže nemáme telocvičňu, tak naša telesná výchova prevažnú časť prebieha na ihrisku, kde sa deti venujú loptovým hrám, rôznym úpolovým cvičeniam a vlastne plníme všetky disciplíny, ktoré môžeme. Hodiny telesnej výchovy prebiehajú najmä na ihrisku, a to vtedy, keď je vhodné počasie, čo je, hádame, 7 mesiacov. Ja som na dnešnej hodine využila medzipredmetové vzťahy. Učili sme sa o letisku, o vojenskom letisku na Sliači, čiže vlastne som prepojila s telesnou výchovou. Deti si mali pripraviť vojenské lietadlá. Tak sme si na hodine telesnej výchovy v rámci takej rozcvičky vyskúšali a deti ich púšťali. Keď sa nám počasie zhorší, tak sa presťahujeme na Zlatomoravecké kozisko. Trávime na ňom 10-krát po 2 hodiny a na toto podujatie sa všetci žiaci tešia. Kvôli tomu meníme aj rozvrh od januára až do jarných prázdnin.
vaše dieťa dlhodobo PN? Vôbec sa nemusíte báť. Naši učitelia ho zapoja do vyučovacieho procesu triedy, aby veľa nevymeškalo. A vyzerať to bude asi takto. Počúvaj, Max, ty budeš hovoriť úlohu, hoci čo budeš čítať, čo si mi spravil ako projekt. Dobre, ja ťa dám hlasnejšie. Pokiaľ je vaše dieťa dlhodobé choré alebo máte s tým nejaké problémy, v určitých prípadoch vám vieme s tým pomôcť a mať s vašim dieťaťom online hodinu. Takže Max, you can read me your homework. My room. It was about your room, right? Right. Good. V prípade, že sme robili skupinovú prácu a sedeli sme na koberci v kruhu, tak sme mali online hodinu s telefónom, žiaci si mohli ten telefón posúvať medzi sebou, aby ten žiak lepšie rozumel a aby sa mohol aj socializovať, pretože často sa stáva, že dlhodobo choré deti sú samé doma. Robíme to aj kvôli tomu, aby žiak, ktorý nie je fyzicky prítomný v škole, nevymeškal nejaké dôležité učivo. To kombinujeme napríklad s tým, že si vypracuje domáce úlohy a pošle mi ich nejakou elektronickou formou. Mali ste možnosť vidieť aj príklad hodiny, kedy žiak bol na počítači. To využívame napríklad vtedy, keď potrebujeme, aby toho žiaka bolo lepšie vidieť, lepšie mu možno rozumieť. Žiakovi hneď vysvetlím na hodine nové učivo, nemusí si ho doma dohľadávať. Takisto aj úlohu dostane hneď, nie až niekedy v popoludnejších hodinách. Pre mňa, pre žiaka aj pre rodiča má toto vyučovanie, myslím si, že sú len výhody. Nechápem, prečo sa stále musíme hanbiť za hodnoty našich otcov. Pre nás to znamená, že sa učíme odpúšťať, ale aj poprosiť o odpustenie. Taktiež sa snažíme mať radi tých, ktorých až tak nemusíme. V našej škole na hodnotách lásky záleží. O Bohu zmýšľajte s vierou, o blížnom s láskou, o sebe s hlbokou pokorou. Je to jeden z mnohých odkazov svätého Jana Boska, patrona našej školy. A zároveň pokračuje: o Bohu rozprávajte s úctou, o blížnom, ako by ste chceli, aby sa hovorilo o vás, o sebe hovorte pokorne alebo mlčte. V našej škole poskytujeme deťom, našim žiakom, okrem základného vzdelania katolícku výchovu. Našou snahou je realizovať v duchu zásad preventívneho výchovného systému nášho patróna svätého Jana Boska. Je postavený na 3 pilieroch: rozum, náboženstvo a láskavosť. Rozum, tu sa myslí ako múdrosť, rozvážnosť, zdravý ľudský úsudok alebo aj kritické myslenie. Pod náboženstvom praktickú vieru, a to život modlitby, príjmanie sviatosti, najmä sviatosti zmierenia a sviatosti Eucharistie a úctu k Panne Márii. Nakoniec láskavosť, úplne jednoducho úsmev, radosť, ochota, pomoc. Toto všetko tvorí neoddeliteľný celok. O Božie požehnanie prosíme najmä v modlitbe. My, učitelia, pred začiatkom vyučovania a spoločne so žiakmi na začiatku a na konci vyučovania. Dôležitým prameňom požehnania a milosti sú spoločné sväté omše. A to raz do týždňa pred vyučovaním u nás v škole a v prikázané sviatky alebo pri iných príležitostiach vo farskom kostole svätého Michala Archaniela. V budove našej školy máme aj kaplnku. Tá slúži na osobnú modlitbu či modlitbu v malých skupinkách, rozhovory a je aj miestom pre prijatie sviatosti zmierenia. K nej môžeme pristupovať každý týždeň. V mesiaci október sa zapájame do modlitbovej iniciatívy Milión detí sa modlí ruženec. Počas pôstneho obdobia sa zúčastňujeme pobožnosti krížovej cesty. V adventnom a pôstnom období mávame aj krátke ranné zamyslenia, aby sme sa lepšie pripravili na slávenie Vianoc a Veľkej noci. Spolupracujeme s viacerými kresťanskými organizáciami. Vedieme deti k vďačnosti za Božie dary, najmä modlitbou pred a po jedle v školskej jedálni.
S deťmi tiež slávime Deň so svätými, kedy zažijú mnoho radosti a spoznávajú víťazstva svätých. Ku koncu školského roka organizujeme pravidelne školskú púť na niektoré z pútnických miest. Don Bosco nám pripomína, kto nemá odvahu povzbudzovať k nábožnosti, nie je hodný byť vychovávateľom. Tiež pripravujeme žiakov na reprezentáciu v rôznych súťažiach, najmä Biblická olympiáda a Biblia očami detí. Je to zároveň jeden zo spôsobov vedenia a povzbudzovania k čítaniu Svätého písma Božieho slova. V našej snahe nám pomáhajú aj rodičia, ktorí sa v rodinách za nás modlia. Snažíme sa formovať osobnosti detí, žiakov, rozvíjať ich myslenie, budovať vzťahy, prehlbovať život viery a viesť k činorodej láske a k pravým hodnotám. Pomáhame rodičom s výchovou a chceme, aby to boli ľudia s veľkým srdcom, ktorí poznajú Boha, milujú ho a rovnako aj svojich blížnych. Dôležité je, aby boli deti šťastné a mali radosť zo života. Nohami kráčajte po zemi, ale srdcom buďte v nebi. A na záver ešte myšlienka Dona Boska. Ak chceš byť dobrý, stačí, keď budeš robiť 3 veci. Veselosť, štúdium, zbožnosť.